Stanica Flóra sa za chvíľu uzavrie, tak si ju poďte pozrieť ešte pred rekonštrukciou. Ako vidíte, ešte sú tu staré sovietské eskalátory, ktoré keď sa zrekonštruuje, tak sa vymenia za nové, moderné, ktoré sú pomalšie a nie sú rýchle ako tieto, lebo tieto sú nebezpečné pre starých ľudí a pre niektoré deti. Vymení sa tu osvetlenie, ako vidíte, že tie lampy už melú z posledného. A všetko, asi aj reklamy pôjdu dole, ako na Jižího Spodebrat, príbudne výťah a celá sa zrenovuje a bude to trvať maximálne tak 10 mesiacov. Vy vidíte, že osvetlenie sa veru, že musí vymeniť. Je to veľmi potrebné, je slabé a ešte aj bliká. Všetko sa tu bude vymieňovať postupne, podlaha sa bude čistiť, kachlice sa vyčistia a pribudne sem nie takéto osvetlenie, ale takéto, ako kedysi bolo na celom máčku. Vidíte, že aj kachlice sa vymenia, nápisy. A tuto sa vymení toto osvetlenie, bude to tu úplne svetlejšie. Všetko ako má byť.